Ahojte, dneska vás vítam pri dnešnom videu, kde si predstavíme profesionálnu golasadu od výrobcu Brüder Mannesmann. Je to nemecký výrobca. Takže si ju otvoríme a ukážeme si, čo sa všetko v nej nachádza, čo v nej všetko môžeme nájsť. Takže, ako môžeme vidieť, golasada má štvrtinkovú golasadu, 3/8 a polcólovú, nástrčné kľúce od 4 na štvrtinkovú golasadu od 4 až po 13. Potom ide 3/8 golasada od veľkosti kľúča od 14 až po 17 a nakoniec polcólová golasada od veľkosti kľúča 18 až po 32. Máme tu rôzne nástrčné kľúče, ako sú bity pre daný skrutkovač, kde si napojíme daný nástavec, aký potrebujeme pri práci. Ako som už povedal, je 215 dielňa, kde môžeme vidieť rôzne kľúče. V druhej časti kufrika sa nám nachádza očkovo-vidlicové kľúče o veľkosti od 8 až do 22. Máme tu potom sviečkové kľúče o veľkosti 16, 17, 18, 19 a 22. Malé štvrtinkové kľúče o veľkosti 4 až 10 a 3/8 kľúče od veľkosti 10 až 15. Ďalej nástrčné bity pre štvrtinkovú golasadu. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom nejakom zaujímavom videu. Ahojte, čaute.